Milí rodičia, oslovujem vás ako svojich priateľov a spojencov, pretože nás spájajú vaše a naše deti. Ja pre ne píšem už takmer 50 rokov knihy a veľmi mi záleží na tom, aby naše deti boli nielen múdre a vzdelané, ale aj spokojné, úspešné a šťastné. V poslednom čase sa na prvé miesto najneobľúbenejšieho predmetu dostala slovenčina, slovenský jazyk, slovenská gramatika, môj materiál. A je to nielen paradox, ale je to aj veľmi smutné. Veď deti hovoria materinským jazykom od útleho detstva a teraz slovenčina nahradila matematiku ako najneobľúbenejší predmet v našich školách. Európske inštitúcie, napríklad Európska rada, vydala zoznam najpotrebnejších, najdôležitejších kompetencií, vedomostí a znalostí, ktoré bude dieťa potrebovať pre tento i budúci čas. Nie je to na podiv ani finančná gramotnosť, ani ovládanie technológií, ani cudzie jazyky, angličtina, je to komunikácia v materinskom jazyku. Komunikácia v materinskom jazyku je schopnosť vyjadrovať a tlmočiť koncepty, myšlienky, pocity, fakty a názory ústnou a písomnou formou, počúvanie, hovorenie, čítanie a písanie a z jazykového hľadiska interaktívne reagovať primeraným a kreatívnym spôsobom v rôznych spoločenských a kultúrnych súvislostiach. Pravda, že toto je taký byrokratický jazyk, ale hovorí o tom, o čo ide aj mne. Priblížiť deťom materinský jazyk ako jedno úžasné dobrodružstvo, tajomstvo, hru, vzrušujúce objavovanie. My ľudia máme takú vlastnosť, že všetky javy a veci delíme do nejakých kategórií, skupín, tak napríklad zvieratka, alebo naše povolania, postavičky z nejakých hier, alebo z komiksov, z filmov, plemena psov, automobily, vozidlá, alebo aj športové kluby. A takto je to aj so slovami, ktoré tvoria základ nášho vyjadrovania. Raz mi povedalo jedno dievčatko, že ovláda asi 20 rôznych dinosaurov, všetky tie ťažké názvy. A ja som sa jej pýtal, že no dobre, naučí sa 20 dinosaurov a 10 slovných druhov sa nedokážeš naučiť? A ona mi povedala, že keď mňa to nebaví. Takže ja teraz píšem knihu, kde by som chcel deťom priblížiť tajomstvo slov tak zaujímavo, aby to bolo pre nich vzrušujúce a fantastické, ako povedzme takí dinosaury. Aby som deťom priblížil krásu jazyka, tajomstva slov, systematiku slovenčiny, ktorá sa im však zíde aj pri vyučovaní cudzích jazykov, napísal som pre ne a nakreslil knihu s názvom Tajomstvo slov. Je to podľa mňa akási nová koncepcia zaoberania sa s jazykom pre deti školského veku, aby vnímali aj slovenčinu ako jeden krásny príbeh, ako dobrodružstvo, ktoré je plné zaujímavostí, tajomstiev, záhad, ktoré oni spolu budú v tejto knihe odhaľovať. Začínam slovnými druhmi, pretože tak ako deti radi triedia svoje postavičky, autička, figurky, dinosaurov, tak aj slova sa dajú rozdeliť do 10 slovných skupín, slovných druhov. A ja tie slovné druhy približujem
ako nejaké postavy alebo nejaké bytosti, tak napríklad podstatné mená majú takýto tvar, pretože oni všetko sú to pojmy, oni všetko ohraničujú, na rozdiel od slovies, ktoré sú také dynamické, slovesa sú kolesá, ktoré sú stále v pohybe. Deti sa dozvedia, že na počiatku ľudského používania jazyka boli napríklad vojny medzi slovesami a podstatnými menami, pretože tieto dva slovné druhy sa nevedeli dohodnúť, ktorý z nich je dôležitejší a potrebnejší a silnejší. No a takýmto spôsobom sa vlastne deti zoznamujú so slovami, ukazujem im ich vlastnosti, ich tajomstvá, ich špecialitky a verím, že táto kniha sa stane takou akoby alternatívnou antiučebnicou slovenského jazyka, ktorá prispeje k tomu, že slovenčina prestane byť strašiakom a prestane byť najneobľúbenejším predmetom našich detí.